Jedna obrovská výzva je už síce za mnou, ale kopec ďalších výziev je ešte stále predo mňa. Štyročník, a toto je moja medaila. Vítam vás na svojom tréningu. Po tom, čo som zabehol maratón, som si dal taký mesiac regeneračný. Sice som cvičil, ale dal som si aj také väčšie voľno, aby som si vytýčil nejaký ďalší smer. No a medzi tým už je jeseň v plnom prúde, teploty sa znížili. Ja som si ale vytvoril nový tréningový plán, no a toto je prvý z mojich tréningov. Budem cvičiť na tomto workoutovom ihrisku, kombinovať to s behom. Mám to sem asi 1 km, ktorý bežím. Potom budem cvičiť s vlastnou váhou a na kruhoch s vlastnou váhou posilňovanie. Musím dohnať nejaké silové straty, ktoré som pri tom tréningu na maratón bohužiaľ musel obetovať. Celú zimu chcem zasvetiť práve takémuto tréningu s vlastnou váhou v každých poveternostných podmienkach. Teda aj ak bude zľahka pršať, fúkať vietor alebo bude chladno. No a na to som si zadovážil komplet nové tréningové oblečenie. Jednak nové tenisky, v ktorých budem behávať a takto chodiť cvičiť od Kraftu. Doterajšie tenisky som mával od Kraftu, tak som vsadil zase na osvedčenú značku. Ale aj ostatné oblečenie, teda nohavice, ktoré sú úzke, obtiahnuté, čomu som sa vždy bránil. Ale musím priznať, že veľmi dobre sa v nich beží. Ja som doteraz nosieval voľnejšie oblečenie, ale v tomto priliavom oblečení sa človek nikde nezachytáva. A zároveň je to vysokofunkčné oblečenie, ktoré ťa aj zahreje, ale zároveň rýchlo odvádza pot. No a myslím si, že toto je dôležitá súčasť môjho tréningového arzenálu, toto oblečenie, ktoré mi umožní trénovať tak, ako plánujem. Celú zimu, vo všetkých poveternostných podmienkach, a chcem tým jednak teda nabrať tú silu, ktorú som stratil, ale aj rozvíjať to otužovanie, ktorému sa venujem už niekoľko rokov a som presvedčený, že je to určitá súčasť takej zdravej životosprávy alebo aj telesnej odolnosti. No a v mojom tréningovom arzenáli ešte pribudla aj táto vesta. Je to vlastne bežecká vesta. Táto má obsah 20 litrov od firmy Innovate. Ja už v tréningu na maratón som poškuloval po niečom takomto v lete, kedy už pri behu na dlhé trate som naozaj potreboval so sebou nejaké gely energetické alebo vodu. Ale ešte som to nejak nevyriešil. Teraz v zime, keď paradoxne nebehám také vzdialenosti, sa mi strašne zíde na to, že keď chodím takto cvičiť, mestím do nej kruhy, rukavice, prípadne nejaké ďalšie veci, ktoré potrebujem, foťák, na ktorý natáčam tieto zábery. Takže pre mňa obrovská pomôcka, pretože kombinujem aj ten beh, aj tréning s vlastnou váhou a tie kruhy alebo rukavice, prípadne napríklad aj handra, ktorou poutieram tie mokré tyče a hrázdy, je pre mňa naozaj veľmi, veľmi vhodná. No a dnes som si nezobral, ale možno keď bude chladnejšie počasie alebo sa budem venovať tomu otužovaniu, tak si tam viem zbaliť aj termosku. Takže vynikajúca vec, ktorá mi zase rozšíri možnosti tréningu s vlastnou váhou, hlavne v takomto chladnom počasí. Mojím ďalším cieľom je pokračovať v potužovaní. Posledné týždne boli veľmi slnečné a síce teplota klesala, ale až dnešný deň mi dal jednoznačne najavo, že zima je už pred dvermi. Teplota vonku bola 2 stupne a voda mala iba 8 stupňov. Musím priznať, že sa mi veľmi nechcelo, ale aj o tom je otužovanie. No, nezvyknem si nosiť ináč teplý čaj, ale teraz som si zobral a úplne sa mi zíde, lebo teplota je iba okolo 2 stupňov. Ani v tej vode som dlho nevydržal, ale dám si ešte tréning. Tu
na Vejglejku budem cvičiť to, čo nemôžem cvičiť inde. No ale najprv sa musím poriadne rozcvičiť, rozohriať, lebo však som stuhnutý, zmrznutý z tej vody. Pretože je chladno, idem v takých rýchlych, prakticky super sériách. A nejdem až takými ťažkými váhami, ale budem ich postupne zvyšovať, však o tom to je, ale nejde tu o to dvíhať tie najťažšie váhy na svete. Cvičím aj rýchlo a v podstate idem teda biceps, triceps na bradlách a potom ramena. Vlastne robím ešte aj tieto tlaky. A s ľahšími váhami idem upažovanie. A do svojho tréningu v zime chcem rozhodne zapojiť aj beh. Netrénoval som na maratón preto, aby som to všetko teraz zahodil do koša. Behať v zime je opäť jedna veľká výzva, lebo doteraz som v zime ešte nikdy nebehal. A príprava na maratón mi odhalila nové obzory, o ktorých som ani netušil. Tréning s vlastnou váhou v každom počasí, otužovanie a beh budú teda tri základné piliere môjho tréningu a budem rád, ak budete v tom so mnou. Napíšte mi do komentára, aké sú vaše výzvy na túto zimu. Nech už sú akékoľvek, budem sa na ne tešiť, pretože nás nič nezastaví. Majte sa dobre a vidíme sa pri ďalšom tréningovom videu.